Ahoj, ahoj, ja ťa zdravím na stránku Komunikácia srdcom, aj na stránku alebo na fanúšikom Michaly Ševčík, ktorá je, má projekt Umenie dialógu. Ja sa teším, že si nás tu zapla, že si tu s nami. A teším sa, že aj Miška prijala pozvanie na tento rozhovor. Ja len narýchlo skontrolujem, či je všetko v poriadku, či sa dobre počujeme. A či nás je vidieť, keď pokiaľ nás práve teraz sleduješ online, pokiaľ si nás zapol alebo zapla do uška alebo do očka, tak nám prosím daj vedieť, že je všetko v poriadku, že všetko počuješ, pretože sme tu mali pred chvíľou takú malú technickú závadu. Ale zdá sa, ja vidím, že všetko funguje, takže aj keď nám nedáš vedieť, už je to OK. Takže ja mám tu ako hostia dnes Michalu Ševčík. A Miška je, tak ako aj ja, je lektorka nenásilnej komunikácie. Je to lektorka, tak ako ona sama hovorí, tak, takej empatickej a autentickej komunikácie. To je všetko synonymum toho istého, takže je to úplne jedno, ako to nazveme. A v tomto rozhovore nám ukáže spôsob, akým môžeš aj ty riešiť konflikty v partnerstve, v manželstve, v kamarátstve. Ukáže nám, ako ona to robí, alebo ako sa k tej nenásilnej komunikácii dostala, respektíve to budú otázky, ktoré budem klásť. A pokiaľ aj ty máš nejakú otázku na Mišku, tak nám určite napíš. Niektoré už ma zastihli počas toho času, ako som vyhlásila, že tu Miška bude za hostku. Takže pokiaľ ti napadne nejaká otázka počas nášho rozhovoru, tak ju úplne pokojne napíš do komentárov k tomuto vysielaniu a ja ju veľmi rada v tvojom mene položím. Ja sa budem snažiť priebežne sledovať komentáre a budeme reagovať aj na tie otázky, ktoré nás zastihli už predtým, ale ktoré nás zastihnú aj počas vysielania. Takže Miške, ja ti veľmi pekne ďakujem a vítam ťa v tomto vysielaní. Ďakujem, že si prijala pozvanie na tento rozhovor. Mohla by si sa nám prosím dopredstaviť, pokiaľ som niečo ešte zabudla povedať, alebo pokiaľ ty cítiš, že je niečo dôležité dodať k tomu. A môžeš nám rovno povedať, ako si sa vôbec ty dostala k tejto téme nenásilnej komunikácie, lebo pokiaľ viem, tak to máš tak ako ja, že si povolaním úplne iným smerom sa vydala teraz, ako si vyštudovala alebo čím si sa zaoberala predtým. Takže prosím, povedz nám niečo ešte viac o sebe a povedz nám, ako si sa vôbec dostala k tejto téme komunikácie. Ahojte, no tak neviem, s čím skôr začať. Takže áno, podobne ako ty, som povolaním ekonómka, dajme tomu. Robila som v korporáte, vo firmách, vo financiách a potom sa narodili deti a zistila som, že vlastne vôbec neviem, čo s tými deťmi robiť, tak som začala čítať knižky o výchove, ako hovoriť na deti, aby počúvali. Veľmi skoro som zistila, že dobre, s deťmi to už viem, ale neviem to s mužom. A došlo mi, že ak deti začnú rásť, že oni nasávajú aj to, ako vnímajú, ako my komunikujeme medzi sebou. A to bolo niečo, za čo som sa až hanbila. Ako to mi bolo reálne veľmi ľúto, čomu sa museli prizerať. A úplne si pamätám ten zlomový moment na nejakom seminári, v rešpektovať aj mi rešpektovan. Som sa pýtala toho trénera, že no dobre, tak už viem, ako to spravať deťom, ale ako to vysvetliť môjmu mužovi, aby sa správal rešpektujúco, keď to on vníma úplne inak. A on mi prvýkrát povedal tento pojem, že nech si pozriem nenásilnú komunikáciu. Tak som išla do knižnice, kúpila som si tú knihu. Spôsobom, aký bol napísaný, bola som z toho úplne nadšená. Úplne, mňa to chytilo za srdce. Ja som konečne našla to svoje poslanie. Ja som vedela, že toto je ono. Zrazu mi to všetko dávalo zmysel, že ak som ja milovala skúmať ľudí. Ja som vlastne ako mladšia chcela ísť na psychológiu. Vždycky som sledovala aj v rôznych kultúrach, jak sme žili, že aké tam majú hodnoty, jak fungujú, ako rozmýšľajú. A zároveň som niekde v hlave mala aj takéto analytické, logické myslenie. A tá nenásilná komunikácia je veľmi pre mňa krok za krokom analytická. Je to také, jak hľadanie spoločného menovateľa pre zlomky. Úplne som sa v tom našla, že aj v tých konfliktoch vlastne hľadáme tých nejakých spoločných menovateľov v podobe potrieb. Takže úplne som bola nadšená. Ale čítala som tú knihu a furt som si vravela, no, s niekým to funguje, ale teda s niektorými ľuďmi to asi nebude fungovať. A som mala aj také momenty, že s tým mojim mužom to asi nikdy nezvládnem. A potom som si nejaký moment povedala, že tak idem to robiť ako keby poctivo.
Lenže z tej knižky som to nedokázala úplne uchopiť. To je ako naozaj učiť sa cudzí jazyk z knižky, keď naokolo nikto ním nehovorí. A pre mňa bolo zlomové, keď som prvýkrát to zacítila na vlastnej koži. Prvýkrát to bolo asi u nejakého párového terapeuta, ktorý mi konečne dal tú empatiu. Konečne popísal, čo cítim, a ja, že áno, to je ono, konečne to môžem ja modelovať niekomu inému, ale potrebujem ju dostávať. A v tých kurzoch, keď som začala, tak tam sa to všetko zmenilo, úplne som tomu prepadla a som si už povedala, no tak už teraz mám tých skúseností toľko, že by som to chcela šíriť. Lebo keď počúvam aj všetky kamarátky alebo známych, aké majú problémy v tej komunikácii a aké to hrozne dôležité a vlastne to nie je až také ťažké zmeniť. Len treba vedieť, ako. A my sme sa tú metódu nikdy neučili. My vlastne to tak nejak skúšame. Ja to síce aj pomenujem, ale ono si to treba ísť asi krok za krokom, trénovať, trénovať a potom sa dejú tie zázraky. Takže teraz ani neviem, či som odpovedala na to, čo si sa pýtala, lebo niekedy, keď sa dostanem do takého nadšenia alebo vášne, tak trošku stratím niť, takže kľudne ma usmerní, keď už odpovedám na niečo. Ale áno, odpovedala a práve veľmi so mnou rezonuje to, jak si mala, jak si, aj ty hovoríš, že si mala ten aha moment, keď si prvýkrát zažila, že ti niekto venoval empatiu, lebo to je väčšinou taký ten prvý moment ľudí, kedy zistia, keď to, a aj u mňa to tak bolo, keď vlastne prvýkrát som tiež na kurze zistila, páni, tak toto je tá empatia, ale nie len ako prečítať si o tom z knihy, ale skutočne zažiť toho niektoho druhého človeka, ktorý tam je so svojou celou osobnosťou, s tým, ako drží ten priestor pre tú tvoju vec a ty vlastne jediné, čo musíš robiť, sa poddať tomu momentu a nechať to, čo v tebe je, do toho priestoru, ktorý tá druhá osoba drží, nechať to zo seba alebo cez seba plynúť. A vlastne tento zážitok, kto podľa mňa raz zistí alebo raz okúsi, tak podľa mňa to je jednoznačne začiatok zmeny. Pretože to je taký až spirituálny zážitok, ktorý človek sme dovtedy nepoznali, lebo my sme doteraz poznali, že keď mám nejaký problém a hovorím ti o tom, tak tá druhá osoba už začne analyzovať, kde asi si sa asi stala chyba, alebo už navrhne nejaké riešenie, alebo sa spýta, alebo niečo sa rieši. Ale nie je to tá empatia. A tu nehovorím, že toto všetko je zlé a empatia je dobré, ale nie je to často to, čo tá druhá osoba v tom momente potrebuje. A vlastne, keď človek teraz okúsi tú chuť empatie, tak úplne súzním s tým, čo si hovorila, že človek chce toho viac zažívať u seba doma. Áno, je to také návykové úplne a dokonca aj v tomto momente vždycky ma to láka, že keď môžem dať empatiu tomu druhému človeku, nie len keď je v ťažkej chvíli, ale takto, keď akože zreflektovať niečo a sa to tak niekedy vo mne aj bije, že či teraz dáva tú empatiu a modelovať ju, alebo zase byť tej expresii a rozprávať o tom, čo je vo mne momentálne živé. No, ale áno, tá empatia to bolo fakt, ako si povedala, taký spirituálny zážitok. A dlho som chcela, aby mi muž dával, alebo iný. A vravím, toto nie je empatia, daj mi ju. A vlastne nevedela som, akým spôsobom od niekoho ju získavať. Lebo som si tak nejak myslela, však ja si to naštudujem, čo to je, ostatní to tiež majú nejak vedieť, ale podľa mňa to nemáme moc odkiaľ vedieť. Všetci sme naučení, že empatia znamená asi, že poviem, áno, ja ťa chápem, ale... Presne tak. Alebo musím ísť do toho, mojo chudinko, mojo. Akože, to, čo ja vnímam, je to, že si to ľudia zamieňajú so súcitom. Ja viem, že je to ako keby pojem, ktorý sa často používa, že je rovnaký ako empatia, ale práve podľa tej definície nenásilnej komunikácie je súcit v niečom v zmysle, že to súcitím s tebou, že to tiež cítim. Čiže to empatia nemusí jednoznačne znamenať, že musím presne to cítiť, čo ty, ale stačí, že idem vedľa teba a necháš ma kráčať tou cestou, ktorou ty bez toho, aby som to cítiť musela. Takže ja tam vnímam aj takúto malú nuancu toho rozdielu, ale samozrejme je to len otázka definície, je to otázka teórie, kto si čo pod tým predstavuje. Ale podľa tej nenásilnej komunikácie je to z môjho pohľadu nie je tak, že musíš to cítiť, tak ako si ľudia predstavujú. Nemusíš precitovať na svojom tele, ale len ako to vnímaš, že ten druhý to tak pociťuje a nemusíš to cítiť ty tiež. Presne, nemusím trpieť s tým druhým človekom, aby som mu dokázala dať empatiu. Presne tak.
Ja si tak aj predstavujem, že pre niekoho to možno je, že hneď to začne cítiť a niekto to má iba na tej kognitívnej úrovni. A niekde som aj čítala, že tých empatí je ako viacej a asi v rôznych situáciách do inej miery si aj ja dovolím preciťovať tú empatiu. Niekedy si tak na sebe všímam, že niekedy si len to tak kognitívne poviem, že teraz ten druhý človek zažíva asi taký strach z tohto, čo mne príde ako malichernosť, ale asi taký strach, ako keď ja mám zvyšok, dajme tomu. Alebo z nejakého verejného prezentovania a u neho je to treba strach z toho, že iba povedať nie. A mne to príde ako taká už banalita. Ale že si teda poviem, že toto je také veľké, treba brať to ako vážne. Ale neprecítim to hneď, že teraz zažívam to isté, ako keď ja som v nejakej veľkej výške. Ale viem, že mi to tak pomôže, že toto je naozaj vážne. Toto naozaj takto to má. To je presne tá kognitívna empatia, ktorú si presne ty hovoríš, že sú viacej druhov empatie a to je vlastne tá kognitívna. Že ja mám nejakú skúsenosť z mojej minulosti, ktorej som zažívala niečo podobné alebo cítila som sa podobne, preto sa dokážem vžiť do tej situácie, ako sa pravdepodobne ten človek cíti. Áno, to je jeden druh. A to, možno si teraz všíma poslucháč, ako sa náš rozhovor plynie úplne iným smerom, ale aj napriek tomu sa by to... Ja to mám rada preto, že vlastne Miška je... má srdcovú záležitosť tú istú, čo ja. A my sme si schválne dali pol hodinu pred týmto stretnutím, že sa porozprávame, že sa trošku vyrozprávame pred tým, ako začneme rozprávať k téme. A zároveň sme potom zistili, že máme technický problém a tu nešiel mikrofón a tam nešlo audio. A tak sme celú tú pol hodinku strávili tým, že sme to tu technicky ladili a preto možno vnímaš, že sme obe máme nenaplnenú potrebu tohto nášho vzájomnej výmeny našich postojov alebo takej tej empatie. To znamená, že práve si aj to cením, pretože veľmi často sa mi stáva s hosťom, že takto si dáme tú pol hodinku pred tým. A vlastne už preto tá pol hodinka už sa stane taká zaujímavá, že mi je až ľúto, že nevezmem do toho rozhovoru aj iných ľudí. A práve napriek tomu, že sme mali tie technické problémy, že sme nestihli pokecať, tak povediac predtým, tak sa teším, že to tak vyšlo, pretože sa mi páči, keď tak rozhovor plynie. Takže aj tá empatia, napriek tomu, že to nie je téma dnešného rozhovoru, tak si myslím, že možno niekoho aj bude zaujímať. Ale téma dnešného rozhovoru bola sila slova. Takže čo si ty myslíš, Míška, má slovo vôbec silu? Súhlasíš s týmto tvrdením? Obrovskú. Aj keď jak je ten výrok od Laosa, ktorý som si chcela napísať a nenapísala, ale niečo v tom zmysle, že tá naša myšlienka tvorí to, ako hovoríme, a to, ako hovoríme, je potom tá realita, ako žijeme, ale ešte tam je niečo medzi tým. Ale je tam tá myšlienka, to slovo a tá realita, ktorú žijeme. Takže áno, to slovo reálne vplýva na to, čo vytvoríme. Ale za tými slovami sú ešte tie myšlienky a na základe tých myšlienok my volíme tie slova. A to sa mi aj strašne páči na tej nenásilnej komunikácii, že ona sa veľmi sústredí práve z akého miesta tie slova vychádzajú. Aspoň ja to tak vnímam. Takže úplne si to uvedomujem, odkedy viem vedomo vyberať slova, aby som tvorila a nie ničila. A tak reálne zažívam niečo iné. Reálne tam mám úplne inú odozvu. A nie je to len to, čo hovorím, ale to, čo hovorím sebe. Že to, ako ja vlastne dokážem pomenovať si sama v sebe, čo sa deje. Že sa nesústredím na situácie, ktoré ma dostávajú dosť takej bezmoci, keď súdim iných, dajme tomu. Na to sme naučení, že oh, on je sebec, arogantný, stále myslí iba na seba. Ako vôbec sa to môže urobiť? To je nehorázne. A zostávame v tom vonkajšom súdení a vlastne takéto veci, keď si hovorím, tak vo mne len takú bezmocnosť len vytvárajú. Alebo predtým, keď som ešte to nevedela premieňať. Ale keď si tieto súdy už viem vďaka tej nenásilnej komunikácie premeniť na iné slova, na to, že pomenujem si, čo sa vo mne deje a čo by som potrebovala, tak mi to dáva oveľa väčšiu silu. Silu s tým niečo urobiť, že aha, tak toto je potreby. Ja potrebujem, aby som mala väčšiu pozornosť. A ako si ju môžem naplniť? Ako môžem poprosiť od toho druhého, aby mi ju dal? A my vieme, že aj tá nenásilná komunikácia, ona aj má nejaké také pravidlá, ktoré zvyšujú tú šancu, že ten druhý je s nami napojený a aj
lepšie pochopí tú našu prozbu a aj sa cíti viacej nadšený nám ju naplniť. A zároveň sa učíme aj ako prijímať, keď povie, že nie, čo nám tiež dáva takú väčšiu moc. Takže v tomto si uvedomujem, že tá sila slov je veľká. Veľmi to vnímam vo svojom živote. Nielen to, čo poviem, ale ako si jej preložím to, čo v sebe si hovorím. Ako to, čo... Napríklad, jak si viem preložiť, že ja som neschopná na to, že po čom vlastne túžim, čo je to, čo chcem a sústrediť sa na to, nezostanem v tej paralýze. Tak to by som možno tak povedala. Ja tam vnímam, vlastne presne aj to si hovorila, že tam, že na začiatku je tá myšlienka, potom je to slovo, potom je tam tá pocit, akcia, tak vlastne ja vnímam, že vlastne aj to slovo samo o sebe, že to je, vlastne je to lineárne, že by to malo, že je myšlienka a následne nasleduje slovo, ale je to taký kruh, ktorý každé slovo, ktoré aj poviem, alebo si myslím, zároveň ovplyvní náš pocit a nás následne ďalšiu myšlienku. Takže vlastne nie je to len to, že zmeňme slova, alebo zmeňme myslenie, zmenia sa slova, ale aj zmeňme, proste pracujeme, to sa mi páči práve na nenásilnej komunikácii, že nenásilná komunikácia pracuje na všetkých tých úrovniach. Už na tom postoji, s ktorým hovorím to slovo, s tou myšlienkou, ako sa pozerám, interpretujem, alebo skutočne robím pozorovanie, vyslove alebo cieľene vedome vyberáme slova a tie slova následne pôsobia na to, čo si myslím. A tak ďalej to pokračuje. To znamená, že je to, nie je to lineárne, nie je to, že končí to slovom, ale aj presne ako hovoríš, každé to slovo, ktoré si ja hovorím alebo ktoré poviem druhej osobe, zase pokračuje ten kolobeh od začiatku. Ako si myslíš, že tieto princípy alebo nenásilná komunikácia, ako si myslíš, že práve môžu ovplyvniť partnerstvo? Máš aj ty zo svojho života skúsenosť, že niečo nenásilná komunikácia u teba zmenilo, alebo zmenila, alebo ako to vnímaš ty? No to vie veľmi ovplyvniť partnerstvo. Ja reálne mám na svoje skúsenosť, v svojom prípade skúsenosť, že keby som nezmenila tú komunikáciu, tak my s partnerom nie sme spolu a nevieme si prísť na meno. Tam by to reálne išlo do veľkých útokov jeden na druhého a vytvorilo by sa tam veľmi veľa škody. Až teraz, keď si tak predstavím, je mi to veľmi smutno, že naozaj to mohla byť realita, ktorá by ovplyvnila náš život, aj, či už by sme boli spolu alebo nie, aj tie deti, ktoré by už, či už by vyrastali v tej domácnosti alebo nie, reálne som veľmi vďačná, že som tú zmenu urobila a naozaj je to, v tej komunikácii bola fakt veľká sila. Teraz ma inak asi tiež odpútalo práve tá predstava, že keby som to neurobila, ako by to partnerstvo dopadlo. Hneď sa mi tam otvorila tá predstava. A tak mi prosím pripomeň otázku, lebo ma to trochu vzalo. Že aký si myslíš, že môže urobiť nenásilná komunikácia rozdiel, ako keď sa partneri z ňou začnú používať? No, tak chcem tuto povedať, že keď v našom prípade som to bola iba ja, ktorá sa robila tú zmenu. Naozaj iba ja. Môj muž je presne prototyp človeka, ktorý nič sebarozvojové čítať nebude, na žiadny kurz nepôjde, ale na veci príde sám, keď mu dávajú zmysel, keď ich cíti úprimne a on ich nejak nasaje. Možno ako dieťa, dajme tomu, by som to povedala. A že sa to nemusí nejak učiť, proste nejak to sám si to nejak vyhodnotí, čo mu dáva zmysel. Takže veľmi dobre vycíti, čo za tými slovami aj je. Či to myslím úprimne. Aj obyčajné ospravedlnenie alebo niečo. Či tam naozaj idem do tej zraniteľnosti, do tej úprimnosti. Ako náhle to tam necíti, jeho reakcia bola veľmi výrazná, by som povedala. Taká výrazná, že som si to musela ako keby zvedomiť. Takže toto tu na mňa skúšaš, prosím ťa. Asi tak, takže... Čo aj niekedy znelo ako nenásilná komunikácia. Veľmi rýchlo som dostala spätnú väzbu, že nie, nie, to sa len tak zdá. A vďaka tomu ja som si uvedomila, že naozaj tam je tenký ľad medzi tým, jak to povieme podľa toho modelu, pozorovanie, pocity, potreby, prosba, ale vnútorne si myslím, no veď počkaj, ty si urob aj tak... Urob to, čo si, chcem. Hej, urob to, čo chcem a aj tak si o tebe myslím, že si úplne blbý a opovrhujem tebou. Tak to sa tam prenesie, nech je to hoci ako pekne povedané.
No, takže to som chcela zdôrazniť, že menila som iba ja seba. Menila som, tým pádom som sa viacej sústredila práve na to počúvanie, aby ma ten druhý mohol počuť. Veľká časť môjho úsilia na začiatku bolo vedieť počúvať práve s tou empatiou. A aby to z neho vyšlo von, až potom som začala ja hovoriť nejak o sebe a bolo to oveľa lepšie prijímané. Takže obrovskú zmenu som tam zacítila, že sme obidvaja mohli ísť. Nenasilná komunikácia vedie k tomu, že väčšiemu spojeniu, takže jak sme išli do tej väčšej zraniteľnosti, tak naozaj tam bolo väčšie prepojenie a bolo veľmi veľa blízkych momentov, kde sme sa ako keby viacej spoznali, ktoré nám potom umožnilo mať dobrý základ, keď aj vznikli nejaké nedorozumenia, si vlastne pripomenúť, že ale je veľa vecí, čo nás spája. Toto je len zase taká chvíľková emočná búrka, kde si zase povieme tie najhoršie veci, lebo sme sa nevedeli ovládnuť, ešte sa to učíme, dajme tomu. Ale sme si aj vďaka tej nenasilnej komunikácii veľmi veľa tvorili tej blízkosti, na ktorej sme stavali. A niekedy to nebolo iba o tom rozprávaní, ale aj o tom, že on niečo povedal a ja som si vďaka nenasilnej komunikácii to preložila, aké má asi on potreby. Čo mi oveľa viacej umožnilo lepšie spoznať a nesústrediť sa iba na ten povrch. U mňa to bolo veľmi to, že som často riešila tú formou, ako mi to rozpráva. Chcel mm-hmm. niečo povedať a ja som len riešila, mne ťa nebudem počúvať, keď po mne kričíš. Mm-hmm. A takto sa mi to nepáči, povedz mi to milšie. No ale v tom momente, keď je ten človek naštvatý a ani nemá ten model, ako sa to má inak povedať, tak akorát ho to ešte viac vytočí a začarovaný kruh. Mm-hmm. Alebo sme riešili veľmi povrchové veci, že on mi povedal niečo a ja som sa začala hneď obhajovať a brániť. A to nie je pravda. Akože vždy. Veď posledný 3 razy som to bola ja, ktorá umývala riady. A akože tu nič nerobím. A prečo ma porovnávaš s inými mamami? Oni majú menej detí. A akože to zvládam? A ja to nezvládam? No proste riešili sme úplne povrchové veci a pod tým možno bolo iba to, že chcel viacej pozornosti. A chcel, aby som si vytvorila v tom dni priestor, kde on bude tá priorita. Ale my sme to ten čas premenili iba na to hádanie a obhajovanie sa. A ako náhle toto som už vedela premeniť, aj zrovno k tej podstate mohla som naplniť tú potrebu. On bol spokojnejší, on ma oveľa viacej vie počúvať a my žijeme vlastne život, kde si čas trávime tým, že sa si naplňame tie potreby, spájame sa a nie takým tým večným hádaním a obhajovaním a útočením. Ja som ti veľmi vďačná za toto zdieľanie, aj preto, že viem, že to s najväčšou pravdepodobnosťou aj odpovedalo veľa otázok tých ľudí, alebo tých mám, alebo tých rodičov, ktorí aj sledujú projekt Komunikácia srdcom, pretože sa veľmi často stretávam práve s otázkou, čo robiť, keď ja chcem zmeniť, ale manžel alebo partner sa tomu bráni a nechce a má diametrálne odlišný názor. Takže to, čo som od teba počula, bolo, že ty si bola tá jedna, tá z vás dvoch, z ktorej vychádzala tá zmena a tvoj partner, manžel sa pridal, ale nie tak, že si študoval knihu, ale jednoducho niečo od teba nachytal. Správne som to pochopila? Tak áno, áno, a to som mohla viacej zvýrazniť, že vlastne keď ja som ho bola schopná vypočuť, nesúdiť, prijať s tými emóciami a prejavom, aký mal, on to konečne mohol zažiť a uvedomil sa, aké je to super a začal mu dávať zmysel, prečo toto napríklad môže dať aj tým deťom, keď majú to tantrum. Ale samozrejme, potom mi ani veľakrát povedal, že pre neho to nie je jednoduché to urobiť za každým. A že to nie je, že nás chvál, ale on niekedy samozrejme bude ešte stále sám sebou a bude reagovať automaticky. Ale čím väčšie prijatie získaval, tak vlastne aj tomu dávalo nádej sa nejak zmeniť. Alebo chuť sa zmeniť. Keď som dovtedy vlastne poukazovala iba na to, že to, ako to robí, je to zle, lebo 9 z 10 ľudí doporučujú toto, knižky takto hovoria, tak na to dostával akorát úplnú alergiu, pretože mu to len pripomínalo, že vlastne on je neschopný a nechcel to počúvať a neviedlo to žiadnej zmene. Takže veľmi som využila to, čo som sa naučila pri deťoch, preto aj vnímam, že tá cesta je pre niekoho lepšia ísť od detí, naučiť sa tie zručnosti pri deťoch
a dať ich na dospelých a niekto práve naopak pôjde o dospelých deťom. Pri deťoch sa učíme, že vlastne im máme uznať tie pocity, príjmať, že oni nejak niečo potrebujú a trpia. A uvedomiť si, že tí dospelí to vlastne tiež, že sú svojím spôsobom tiež ako deti. My všetci sa učíme. My sme to tiež nemali úplne odkiaľ vedieť. Sme z rôznych zázemí. A mať ten súcit, ale ja teda vnímam ten súcit asi nie ako lútosť, ale ako úctu k tomu, jak to on prežíva. Nejak to akože sa odosobne o to nesúdiť a brať to tak a byť tam ten bezpečný priestor prijímajúci. Dať mu tú empatiu. Ale toto dať, človek musí ju mať v sebe. Nemôže ju dávať z nedostatku. Takže som si musela najprv naučiť aj spôsoby, ako si ju vlastne budem dostávať od iných ľudí. Ľudí s kurzom som to väčšinou mala. Asi aj ty to tak máš v kurze, že mávať tie empathy buddies, nie? Aby sme to človek nasávali, dostávali niekde inde, aj keď dobre, možno niektorí majú šťastie, že majú aj toho partnera, tako, ktorých na to má ten priestor. A potom som mu ju tu dávala. Takže on to tak ako keby nasával. Vlastne myslím si, že treba byť tou inšpiráciou, tou zmenou, ktorú chceme vidieť a tí ľudia to nasajú. Presne ak sa učia deti ten jazyk, tak ja nebudem hovoriť, toto zle vyslovuješ, v britskej angličtine sa to povie takto, ale nikdy mu to vlastne nepoviem to britskou angličtinou. Že im to vlastne má modelovať to, čo by som chcela, aby on nejak nasal a mať trpezlivosť s ním, pretože rovnako ako pre ňoho je to ťažké aj pre mňa. To je vlastne, to, čo o teba počujem, je práve to, že my často ako rodičia si myslíme, že deti ideme naučiť rešpektu, ideme ich naučiť tomu, ako sa spolu majú rozprávať, tým, že ich nutíme sa ospravedlniť, alebo im nutíme povedať niečo milým hlasom práve v momente, keď sú naštvaní. Ale vlastne si neuvedomujeme, že vlastne to, čo ich v skutočnosti učíme, je niečo iné. Alebo to, čo sa naučia, je to iné ako to, čo sa ich snažíme naučiť. Že ten spôsob, aký my v takých situáciách ako tlačíme, ako nerešpektujeme ich ten momentálny stav, tak vlastne učíme naše deti skôr opak. Učíme ich okrem toho nerešpektovať vlastné emócie, vlastné potreby, tak ich učíme, že v momente, keď druhá osoba sa začne chovať inak, ako chcem, tak to je pre mňa povolenie prestať byť rešpektujúci. To je vlastne to, čo sa oni učia. Dostanem, keď prekročím nejakú hranicu, moja mamka sa stáva agresívnou, to znamená, že aj pre mňa je to povolenie, keď niekto iný prekročí moju hranicu, stať sa agresívnym. A je to taký začarovaný kruh, pretože takto, takto sa k rešpektu človek nedostane, alebo tak sa človek, alebo tak sa deti a tiež rešpektu neučia. Okrem toho to robí aj nás veľmi závislých od toho, keď robíme reakciu našu vlastnú závislú od toho, či ten druhý človek nám ukazuje dostatok rešpektu, tak sme vlastne plne závislí od toho druhého človeka a nie sme slobodní. A práve mám preto radenie na slovnú komunikáciu, že ona dáva slobodu v každom momente. V každom momente ja mám silu, moc a tú možnosť sa rozhodnúť, akú reakciu si ja zvolím. To, čo som od teba počula, bolo tiež, že tiež vnímaš, aký rozdiel u vás v tvojom partnerstve tá nenásilná komunikácia urobila. A je to skutočne tak, že keď ja položím túto otázku, ako si ich predstavuješ, alebo ako by si chcel, alebo chcela, aby ľudia s tebou rozprávali, pristupovali, komunikovali, tak je jedno, kde tá otázka padne, tá odpoveď je vždy rovnaká. Každý chceme byť, chceme, aby k nám partner pristupoval s rešpektom, empaticky, s pochopením, s ochotou počúvať. Prečo si myslíš, že to tak nerobíme? Alebo kde si myslíš, že to viazne v partnerstvách, že sa to niekde zmení a človek, alebo ľudia, alebo partneri spolu prestanú komunikovať s rešpektom a sa to zmení na takú skôr šakavú komunikáciu, keď už to môžem tak označiť. No, si povedala, že prestanú komunikovať s rešpektom, ale z mojich skúseností je, že väčšinou to je už od začiatku. Spôsob komunikácie, ktorý nie je moc rešpektujúci, ale možno, že tie prvé 2 roky to nejak nevnímame, alebo to necítime tak silno, že je to skôr taký naučený spôsob, ktorý sa ani neuvedomujeme, že tomu druhému vytvárame nejaké nepríjemné pocity. Lebo nevieme inak. Ja si myslím, že veľa fakt naozaj nevieme, jak sa to robí inak. A
keď sme zúfali, tak používame zúfalé prostriedky na to, ako aby nás bolo počuť, že miesto toho, aby sme zvýšili sílu, ten dopad tých slov, tak zvyšujeme hlas. Alebo pritláčame na to, sme asi aj z detstva tak naučení, že keď spôsobím pocit viny, hanby v tom druhom, tak tým mu ukážem, že má si ma všimnúť, že takto nejak trpím ja, že ber na mňa ohľad. Že ja keď toto v druhom spôsobím, tak ten v tom momente, nie sme naučení pracovať vôbec s pocitom viny a hanby. Takže automatická reakcia je, že toto nechcem zažívať a idem sa rýchlo brániť. Je ťažké robiť vtedy vedomé reakcie, keď niekto povie niečo, čo nie je pravda, alebo povie niečo, napríklad to, že ma porovná s niekým iným a dá mi vedieť, že som úplne neschopná a niečo také, tak v takých chvíľach je podľa mňa veľmi náročné s tým pocitom, čo to v nás vyvolá, pracovať, uvedomiť si ho a reagovať vedome, kľudne, nebrať si to osobne. A potom je to taký začarovaný kruh. Ja myslím, že my sme zle, nie že zle. No to, ako vnímame hanbu a vinu, nám podľa mňa moc neslúži. Snažíme sa to ako keby necítiť a alebo nevieme, čo s tým. Ale keď tá vina, hanba sa dá nám cítiť tak, že mi to len ukazuje, OK, teraz ten človek napríklad robí niečo, čo mi je jasné, že chce zbudiť vo mne ten pocit viny a hanby, lebo asi na niečom veľmi mu záleží. Nebudem to brať osobne, ale počúvať, OK, čo to je? Ale, no neviem, asi to chce tréning. A mne veľmi pomohlo proste to trénovať. Mať stále viacej a viacej iných skúseností, ako reagovať v takýchto situáciách, aby potom aj prirodzenejšie prichádzali v živote. Takže to, čo počujem od teba, je, že vlastne tým ľuďom chýbajú nástroje, keď to môžem takto zhrnúť. Nástroje a tréning. A ešte, aby si to zažili, aby tomu dôvera, podľa mňa aj tá dôvera v tých nástrojoch. Ja veľmi často počúvam, no jasné, nenásilná komunikácia, to funguje, ale nie na všetkých. To v mojom prípade fungovať nebude, pretože to je komplikovaná osoba. A zároveň taká nevôľa byť milá, lebo nenásilná komunikácia podľa mňa zbudzuje ten dojem, že budem milá niekomu, kto si to kvázi nezaslúži. Alebo že on má drsné spôsoby, tak na neho treba drsne. Tak s tým sa tak stretávam. Takže je tam asi aj tá nedôvera, že by to takto mohlo fungovať, pretože nemáme to odžité. Ja sa presne stretávam s tým istým v súvislosti s deťmi, že áno, môže to fungovať na určité spektrum detí, ktoré nie sú nejakým spôsobom problematické alebo nemajú nejaké určité správanie, ale ja mám dieťa a na ňo to nefunguje. Na ňo funguje len, keď zvýšim hlas. To znamená, že počúvam tú istú obmenu ako ty. Takže to, čo počujem, že sa nestotožňuješ s týmto rozdeľovaním, na koho by to malo fungovať v úvodzovkách a na koho by to nemalo fungovať. A čo je vlastne to fungovať? Čo je to fungovať? No, presne tak. Čo znamená, že by mala nenásilná komunikácia fungovať? Pretože nenásilná komunikácia nie je o tom, nie je manipulačná technika, nie je o tom, že ju použijeme preto, aby tá druhá osoba urobila to, čo chceme. To znamená, že keď toto je cieľ, tak to nie je úplne ten najlepší spôsob alebo najlepšia metóda. Sú oveľa efektívnejšie manipulačné techniky, ktoré to dokážu lepšie. Ale tak dajme tomu, že toto je možno nástroj, ako inšpirujeme druhého, aby niečo urobil, ale ten dôvod, pre ktorý to urobí, je ten, že naozaj chce. Ešte tie iné techniky sú možno také, že ten človek to urobí zo strachu. Alebo no, z toho pocitu viny, hanby, hej, že len nech je kľud, alebo len aby som sa necítila menej cenne, tak to teda urobím, aby som nepochybovala o sebe. No áno, takže není to nástroj, ako príjmuť niekoho. Skôr ako pochopiť seba, pochopiť druhého, spojiť sa a cez to spojenie veľmi často oveľa viacej vzniká tá spolupráca. Presne tak. Najsto riešenie spolu, ale z toho miesta poďme spolu ho hľadať, nie rob to, čo chcem ja.
tie nástroje, alebo to, čo si spomenula práve, ja som preto zo srdca vďačná aj tomu Rosenbergovi, ktorý túto metódu vôbec prvý definoval, alebo prvý tak priniesol na svet, pretože ona sa už rôzne obmienia, alebo rôzne sa vyvíja, aj nie je to úplne v tej rídzej podobe, ako to Rosenberg možno priniesol na svet, aj tie nové smery prichádzajú. A To, čo ja vnímam, že práve tie nástroje, že si ľudia myslia, že je to tak, že OK, prečítam si tú knihu, tak ako si to možno mala ty, alebo aj ja som si myslela, že si prečítam tú knihu, tým pádom sa zistím, aká je tá stavba vety podľa nenásilnej komunikácie a tým pádom sú vyriešené všetky problémy. A potom je presne tá, že tá stavba vety potom vyzerá tak, ako si ty spovedala, alebo aj u mňa to tak bolo. Vidím na stole pohár, som nahnevaná, lebo potrebujem poriadok a to už tá druhá osoba vypína a čo prosím ťa na mňa skúšaš a toto si vieš, kde môžeš nechať, čo úplne rozumiem. No ale čo som sa tým chcela povedať, že to znamená, že napriek tomu, že je to len áno, je to nástroj, vnímaš tam aj potrebu toho, nechcem mi položiť úplne sugestívne tú otázku, že čo by si teda doporučila tým, ktorých práve táto metóda zaujala, alebo kto si myslí, OK, čo sú to za nástroje, ešte som o tom nepočula, ako by si im doporučovala získať tie informácie, alebo čo by si im doporučovala, ako sa môžu viac dozvedieť o nenásilnej komunikácii, nejaké knihy alebo zdroje, čo by si im ty doporučila? No, mám tu pri sebe aj knihy, ktoré by som doporučila, ale vždycky váham, že či sú to také knihy, ktoré pre úplne laikov, či ich zaujímu, či nie sú príliš veľké. Neviem ešte o žiadnej takej knižke, ktorá by bola mala stručná. Mám takú túžbu aj napísať nejaký taký krátky handbook, príručku, kde by to bolo stručnejšie vysvetlené. Ale samozrejme, najlepšia je tá, mám ich aj zo sebou tu, od Rosenberga, Nenásilná komunikácia re života. Myslím, že táto je teraz najnovšia, tak to vyzerá doplnené vydanie češtine. Mne sa veľmi páčila, ale není len tak ľahko zohnať v kníhkupectvách, ale skôr v antikvariátoch. Neviem, či toto poznáš. Volá sa Prestaňte byť hodní, buďte sami sebou. Prestaňte byť dobrí, Nie, buďte sami nepoznám. sebou. Z francúzského originálu volá sa, že jak byť s druhými a pritom zústať sám sebou. Je to naozaj podľa nenásilnej komunikácie a je tam veľmi veľa príkladov osobných, konkrétnych, aby to človek videl. Aj tak je však podľa mňa dobré na začiatku vedieť tie predpoklady nenásilnej komunikácie. Taký to vlastne, o čo tam je a vytvoriť si aj tú dôveru, prečo by to malo fungovať. Také tie základné princípy, napríklad to, že sme si zodpovední za tie svoje pocity, že naozaj chceme, aby ten druhý to urobil, len keď naozaj chce. Hej. Takže to možno na začiatok je lepšia táto nenásilná komunikácia, ale není to najtenšia knižka úplne, že ide sa tam do detailov. Teraz mám túto obľúbenú od Liv Larson, to je taká švédska mediátorka, ktorá mediuje na základe nenásilnej komunikácie. Včera som akorát s ňou začala ročný kurz intenzívny a ona sa veľmi venuje práve týmto emóciám, ktoré sú tak dôležité v tých komunikáciách. Ten hnev, vina a hanba. Ako sa na to pozerať, kedy sa to objavuje. Aby nás to neparalizovalo, aby nám to slúžilo. Vedieť to identifikovať. Aj u seba, aj u druhých. A jak s tým narábať. No a potom táto Say what you mean, mindful approach to nonviolent communication od Oren J. Soffer. On sa menuje mindfulnessu a veľmi to prepája práve s nenásilnou komunikáciou. Takže keď človek sa chce najprv zlepšiť tej časti, ako vyjadrovať seba, to, čo sa deje v tom lepšom popise, čo sa deje v ňom, to je taká veľmi dôležitá časť, aby som mohla rozprávať iným, tak táto sa sústredí na tú časť veľmi. Veľmi sa mi to páči. No ale to je v angličtine. Slovenčine, češtine vlastne ani moc neviem. Kurzy, no najlepšie je podľa mňa začať rovno s kurzami. Ja neviem v Česku, v Čechách, aké kurzy sa robia. Ja by som fakt doporučila tvoj kurz s tými deťmi, keď sa na to niekto sústredí, chce sústrediť. No a ja už chcem urobiť kurz, mám veľmi silné nutkanie urobiť kurz v krátkej forme a intenzívnejšej forme, lebo určite máš aj ty ten zážitok, že najviac sa človek naučí komunikáciu, keď komunikuje. Takže jedna vec je, OK, vlastne veľa videí si človek nájde na YouTube, keby zadarmo chcel. Podľa mňa toto by som možno doporučila. Úplne prvé, keď niekoho zaujíma, nech si nájde
na YouTube, ale ideálne od Rosenberga. Po anglicky síce, ale neviem, aj možno v češtine, slovenčine sa nejaké nájdu veci. Od Rosenberga, aby to nejak nacítil, že či mu to sedí. A potom by som jednoznačne išla do kurzov, kde sa to trénuje. To je hneď taký veľký skok, to je ako fakt učiť sa jazyk bez toho, aby som ním rozprávala, tak je to strata času iba byť spojený s knižkami a videami a len mať si tie aha momenty, ale potom, keď príde nalamanie tela, tak to v tele nemám odžité, neviem, jak to má znieť, nenapadne ma to, nemám tú dôveru v tom, že keď toto urobím, tak to môže byť príjemné. Ty si znovu spomenula to slovo dôveru a to mi vlastne pripomenula, jak si hovorila o tom, že vlastne nemáme dôveru, že to bude fungovať a že si často myslíme, že na toho druhého to teda nebude fungovať. Sa chcem na chvíľku vrátiť k tejto myšlienke, lebo som si spomínala, že som ti tam chcela ešte povedať, že ja vnímam, že to ani nie je tak na tej vedomej úrovni, že by si ľudia povedali, že na toho človeka to teda nebudem používať, lebo si myslím, že to nefunguje, ale že sa to deje všetko podvedomo. A že vlastne práve som z tých skúseností, čo mám s rodičmi, tak sú rodičia schopní používať tú nenásilnú komunikáciu voči deťom, ale v momente, keď príde partner, manžel do miestnosti, tak vlastne prepnú a na toho manžela, partnera rozprávajú tým starým spôsobom v odzovkách. A vlastne to je vlastne presne ukazovateľ toho, že vlastne my si myslíme, že sme doteraz mali nastavenú nejakú formu komunikácie a sme zvyknutí na to, že napríklad pri určitej pri určitom bode našeho emocionálneho stavu a musíme zvýšiť hlas, aby ten druhý vôbec porozumel, čo chceme, tak vlastne nemáme dôveru, že keď to poviem inak, bez toho zvýšenia hlasu, že tá informácia vôbec dôjde k tomu druhému človeku. To znamená, my už a priori vychádzame z toho, že s touto osobou, ale podvedomo, nerobíme to na vedomej úrovni, že s touto osobou to nemá zmysel, pretože aj tak ma nebude počúvať. A to je vlastne len ako čistá, čisto sa vrátiť späť na začiatok tej slučky myšlienkovej, do ktorej som sa dostala, že vlastne tým, že to používame, tým, že uvidíme ten efekt tej komunikácie, vďaka kurzom, vďaka tomu, tým cvičeniam, tak vlastne uvidíme, že nemusíme zvyšovať hlas na to, aby sme boli vypočutí. A to nám dodá tú dôveru v to, že tá správa, ktorú chceme povedať, dôjde k tej druhej osobe aj tak. Takže to len na margo toho. Ďakujem ti za tie tipy, ktoré si nám tu s nami zdieľala. Aký projekt máš ty, alebo ako ty inšpiruješ ľudí k tejto zmene komunikácie? By som aj tak chcela nadviazať. Ja sa k tomu vrátim, ale nadviazať, čo si vravela, že nemáme tú dôveru, lebo aj si povieme, že však minule som ho aj chcela vypočuť, aj som uznala jeho pocity. A aj tak ma nechápe, aj tak ma nevypočul, aj som nemusela kričať, ale nič sa nedialo. Že tam je veľmi veľa nuansov, ktoré do toho vstupujú, preto aj som nazvala, a ja som nazvala svoj kurz aj ty, náhodne umenie, že je to umenie vedieť, čo všetko ako použiť, aby tam došlo k tomu napojeniu a tej úprimnosti. Takže preto podľa mňa veľa ľudí nemá ani možno veľa tých dobrých skúseností zažitých v tele, aby tomu naozaj dôverovali. Ja som si to musela najprv vyskúšať v takých tých inkubátoroch, v tom bezpečnom prostredí na kurzoch, veľakrát. Potom som to skúšala s mužom. Niekedy to vyšlo, niekedy nie. Učila som sa na tom. To nebolo hneď prvýkrát, že wow, zrazu super, už je otvorený. A hlavne tam aj dlho je tá nedôvera. Keď nejakým spôsobom komunikujeme s niekým a zrazu sa zmeníme, stále sú tam ešte tie naučené reakcie a nedôvera v tých dobrej úmysli toho druhého. Alebo hneď očakávame, že to myslel nejak inak. Takže to trvá. Podľa mňa tam treba mať naozaj trošku trpezlivosti. Aj so sebou. To chvíľku trvá vyladiť aj s tým druhým. Brať to ako proces, ktorý sa učíme. A môj projekt je túto dôveru dávať tým ľuďom a ukazovať im, že naozaj je to možné aj v komplikovaných situáciách. Na jednej strane to rada robím cez osobné príbehy. Na druhej strane chcem aj ctiť tých ľudí, ktorí sa to zúčastňujú a aby to neznielo ako, že o nich zle hovorím alebo ohováram, takže to robím
No, rada to robím cez osobné príbehy, ale zároveň, aby videli ľudia, že aj to, čo niekedy vidia, ako, že to je ten enemy image, že ako veľký nepriateľ, že ako sa dá na to pozrieť inými očami. Takže mám svoju skupinu, kde zdieľam niekedy takéto príbehy, uvedomenia cez videa alebo napísanie. Rada tam pozbudzujem iných ľudí, aby oni zdieľali svoje otázky alebo svoje pohľady na to. Mňa to veľmi obohacuje, keď ľudia zdieľajú aj svoje pohľady a vnímam to, že takto sa vlastne vieme viacej pochopiť, že každý tam dá tú svoju mozaiku a my, keď si tam povieme, že tam je to bezpečné prostredie, tak sa tak, no, vieme pochopiť, že aha, tak áno, niekto proste nepovie svoj názor, lebo sa veľmi bojí, takže to od neho neočakávajme. Niekto je introvert, extrovert. Zároveň teda teraz mám nejaké služby, ktoré ponúkam a sú to konzultácie a aj empatické vypočutie. Tú službu ponúkam, aj keď ani není o ňu až tak veľký záujem. Ja by som povedala, že je to pre fajnšmekrov, ktorí vedia, jak úžasné to empatické počúvanie môže byť. Rada by som ho sprístupnila viacej ľuďom, aby si to zažili, že ja im to ukážem, ako to znie, aby to oni mohli potom používať ďalej. A mám aj službu potom príprava na nejaký dôležitý alebo dramatický rozhovor, ktorý je ako keby niekoľko konzultácií, kde si pripravíme konkrétnu situáciu. No a chcem urobiť ten kurz. Takže takto to nejak šírim. OK, všetky tieto linky alebo link na tú skupinu, ktorú Miška spomínala, nájdeš v popise tejto, keď skončíme vysielanie, ja ti dám všetky linky na Mišku, na jej projekt, na jej stránky, ti dám tu do komentárov, tak aby si ju mohla nájsť. Miška, ono nás zastihli ešte dve také otázky, ktoré ti chcem položiť. Mm-hmm. A tá prvá otázka bola o tom, že ako hovoriť ľuďom negatívne veci tak, aby sa ich to nedotklo. Ja som tú otázku položila presne tak, ako bola napísaná. Takže ťa poprosím, aby sa k tomu vyjadrila, alebo keď máš chuť zodpovedať túto otázku. No, áno. Najlepšie to bol nejaký príklad, ale prvé, čo ma napadlo, bolo pripraviť toho človeka na to, že mu niečo idem povedať a spýtať sa ho, či vôbec má o to záujem to počuť. Ten prvý krok, ten prvý krok, že či vlastne si overiť, či teraz je pripravený niečo počúvať, pretože berme ohľad na to, že ani my sami nie sme vždycky v stave prijať niečo, čo sa nás naozaj môže dotknúť. Veľa z nás nie sme naučení prijímať kritiku nejak v pohode a berme si to osobne, takže keď je to priamo, som v zhone, niečo zle urobím a niekto ma začne kritizovať, ale ja som hlavou aj tak v tom, že teraz rýchlo potrebujem zbaliť veci, aby som niekam šla, tak akurát vybehnem. Nechcem to ani počúvať. Takže ja navrhujem vždycky už buď sa spýtať človeka, alebo aj dopredu si tak domyslieť, či je teraz tento vhodný čas a počkať s tým. Podľa mňa máme veľkú tendenciu hneď kritizovať v tej chvíli, ak sa to deje. Ako to zametá, že a ten človek sa pritom ponáhla a chce to len nejak mať hotové. Radšej to neskôr a aj my s iným nábojom to budeme rozprávať. Takže to načasovanie. A potom, ako to povedať podľa tej nenásilnej komunikácii, že teda popíšem ako kamera, čo ako sa deje, nepoužívam slova ty vždycky, stále, nikdy, takéto zovšeobecňovanie. Dajme tomu, neviem, teraz na napríklad s Myčkou, hej, že posledný trikrát, alebo cez týždeň trikrát počas posledného týždňa som vyberala Myčku ja a rada by som, keby sme sa nejak podelili v tých prácach a vedel by si mi s tým nejak pomôcť. Ja už to teraz tak hovorím do takej tej street giraffe, aj do takého, aby to znielo tak čo najprirodzenejšie pre toho človeka. A byť pripravený na to, že môže prísť nejaká taká obrana, že to nebude chcieť robiť. A tam je veľmi podľa mňa dôležité zostať trošku na tej druhej strane a vypočuť si ho, čo mu bráni to robiť inak. Lebo my veľakrát niečo hovoríme, a hneď očakávame, že druhý to pochopí a začne to robiť inak. Ale
on má dôvody, prečo to nejak robil. A my keď zistíme, čo mu to bráni, tak je oveľa väčšia šanca, že on to príjme a pochopí, čo to znamená pre nás. Takže treba aj vysvetliť, že prečo to je pre nás dôležité, aby on aj sa cítil, že wow, tak chápem, dáva mi to zmysel a vlastne chcem ti pomôcť. Ale zároveň potrebuje najprv asi byť vypočutý, prečo on to takto robí, ako to robí. Takže to by boli také moje rýchle tipy. Neviem, či aj teba k tomu niečo napadlo. Ďakujem ti za toto zdieľanie. Ja hlavne vnímam tú otázku ako jednu veľmi veľkú otázku, lebo je tam veľmi veľa možností, nuancí, lebo presne nepoznáme konkrétny príklad. To, čo ja ešte vnímam v tej otázke, je to, že vlastne už tá otázka je položená tak, ako hovoriť ľuďom negatívne veci, aby sa ich to nedotklo. Vlastne už tá sama otázka o sebe implikuje, že sa tá daná osoba bude cítiť zodpovedná za pocity tej druhej osobe, keď jej niečo zdelí. Takže už len to položenie tej otázky hovorí o tom, že nepreberám zodpovednosť za pocity svoje, ale preberám zodpovednosť za pocity toho druhého človeka. To ale neznamená, že mám prísť k druhej osobe a povedať, počúvaj, dnes vyzeráš fakt hrozne. Lebo to nie je podstata tej nenasilnej komunikácie. Takže pokiaľ sa, práve niekto začal vrtať, dúfam, že to nie je úplne počuť. Je to veľmi, veľmi nesprávny, nedobrý timing, ale pokračujem. To znamená, že vlastne je otázka, že či to je týmto smerom mierená tá otázka, tak ako si ty hovorila, že sa jedná o nejakú prosbu na tú druhú osobu, aby niečo urobila. Alebo či je to nejaká spätná väzba, ktorá tá daná osoba vôbec nemusí mať. Lebo my si často myslíme vlastne pod tou zástierkou autenticity alebo toho, že sme úprimní, že prídem a poviem, počúvaj, dnes vyzeráš fakt hrozne, tie vlasy pre Boha. A to vlastne to, čo aby som mohla sa dostať k tomu, čo chcem povedať, je, že vlastne tá spätná väzba, keď my chceme dať nejakej osobe spätnú väzbu o niečom, čo sa nám tá osoba neprosila, tak presne tak, ako ty hovoríš, je ten základný rešpekt sa opýtať vôbec, či to tá druhá osoba v tom danom momente chce počuť. A tá druhá otázka, ktorú si sám alebo sám ten človek môže položiť, je, či tá spätná väzba, ktorú chcem danej tej osobe dať, či je to niečo, čo ju vyživí, čo jej pomôže, alebo ju to zhodí, stlačí, zničí. Lebo veľmi často sa práve stretávam s tým, že zakrieme tú našu potrebu niekomu do očí vplieskať náš názor, ktorý je absolútne v tom danom momente irrelevantný. A my to zakrieme za tým, však ja som len chcel byť autentický, však ja som len chcel povedať úprimne to, čo si myslím. Čo znamená, že tá hlavná otázka je, potrebuje tvoju spätnú väzbu tá osoba k tomu, alebo vyživiu to, pomôže jej niečomu, alebo je to len niečo, čo ja si myslím a chcem to zo seba dostať, pretože som plná práve v tomto momente nejaké energie, ktorú neviem, na koho môžem projektovať, alebo ako si ja môžem inak sama pomôcť, ako tejto druhej osobe túto spätnú väzbu dávať. To je to, čo ma k tomu napadlo, k tejto otázke. Som rada, že si tam pridala aj tú hlbšiu časť, že vlastne my chceme niekomu niečo povedať, aby sa to nedotklo, ale vlastne my sme nejak dotknutí zrovna v tej chvíli. Presne tak, je to naša energia, ktorú... Naša energia, takže v prvom rade vlastne si prejsť ten proces u seba, prečo mňa sa to dotýka, že niekto niečo takto robí, čo je tam presne, čo sa ma dotýka, jak by som to chcela. A keď si to spracujem v sebe, tak ono to už potom vlastne tak nejak prirodzene ľahšie sa podá, lebo to podám z tej energie, že ja som za to zodpovedná a podávam to ako prosbu alebo ako nejaké pozvánku, že teda aj človek môže nejak neprispieť, ako obohatiť život. Alebo keď je to takáto, že máš túto jogurt, hej, dajme tomu. Áno, máš niečo medzi zubami, to je dobré, ja som zubami. Som veľmi rada, ja dostala vždy a niekedy viem to. Jak to, že mi to tá kamarátka nepovedala? Akože som myslela, že sme kamarátky, prečo mi to pre mňa nepovedala, že chodím pol dňa s niečím medzi zubami? Áno, tak tedy, samozrejme, takúto vec, presne, ak si povedala, že to človeku mu to niečomu prospeje, hej, že mu vlastne chceme tiež vylepšiť, prispieť tomu životu. Presne tak. Obohatenie. Oli nám tu nechala spätnú väzbu, veľmi zaujímavý a príjemný rozhovor. Ďakujeme, Oli, sme veľmi radi, že si z tohto rozhovoru niečo pre seba odniesla. Mám ešte totiž jednu otázku pre Michalu, ktorá nás zastihla. A tá otázka je po česky, aj tak veľmi simultánne preložím do slovenčiny.
ako pred dieťaťom komunikovať partnerovi, že sa k nemu chová nespravodlivo, prípadne ako mu navrhnúť iné riešenie situácie, navrhované partnerom, v ktorom je dieťa evidentne nespokojné. A ako navrhnúť tomu partnerovi iné riešenie, ako to, v ktorom je to dieťa evidentne nespokojné. V oboch prípadoch má môj manžel pocit, že sa spojujem s dieťaťom proti nemu, pred deťmi. A je to veľký trigger pre neho. Takže čo by si navrhovala ty, Miška? Tak to som ten tam aj odpovedala, že to veľmi dobre poznám. Veľmi dobre. A aj mi chvíľku trvalo uznať to, jak je to veľmi dôležité. Aha, pána mobil. Dôležité pre toho môjho muža, úplne tá priorita, si zachovať tú autoritu, úctu, ten rešpekt, nech už povie čokoľvek. Ale to, že presne som ukázala pred deťmi, nebodaj, že to, čo robí, nie je vhodné, a bral ako spojenie s deťmi proti nemu. To bolo niečo tak silné, že by ho to stalo veľmi veľa energie nevybuchnúť, nereagovať na to podráždenie. Takže často sa to tak potom dialo, že mi chcel veľmi výrazným spôsobom ukázať, že na tom tomu záleží. A zároveň ja som si v tej chvíli uvedomovala, že aj mne záleží na tom, ako sa asi cítite deti, že to teraz vidím a chcem prispieť k tej harmonii medzi nimi alebo v tej domácnosti. Ale keď som do toho zasiahla v tej chvíli, tak neprispela som k harmonii domácnosti. Z toho veľakrát vlastne sa vyostrilo ešte väčšie hádky a z maličkosti bol velikánsky problém. Takže som si uvedomila, že OK, môj cieľ je prispieť k harmonii, k dôvere, k rešpektu všetkých zúčastnených v rodine. A najlepší spôsob, ako toto dosiahnem, je, keď to mužovi poviem v iný čas, že si proste kusnem do jazyka. Že tie deti momentálne, aj keď ich napríklad povie slova, ktoré som si ja mohla povedať, že to im zničí sebavedomie. Alebo budú sa báť potom niekedy v budúcnosti ozvať. Tak som si proste povedala, nie, oni to zvládnu, ja im dôverujem, že je to OK, keď zažijú aj takéto skúsenosti, vybrali si nás za rodičov, ideme v tom spolu. Nemá význam teraz tu osočovať niekoho a ukazovať mu, že to robí zle. Ale potom, v kľudnej chvíľke, také príjemnej, som povedala, keď je muž najedený, vyšportovaný a tak ďalej, proste sa porozprávať s ním, na čo mi záleží a spolu cez dialog dojsť na to, ako by sme to mohli robiť inak. Čo je pre ňoho dôležité, počuť jeho názor, čo by jemu pomohlo v tej chvíli, aby som urobila, ako by si to prial. A povedať mu aj, čo je pre mňa tam dôležité. A hľadať to, urobiť to, ten dialog vlastne v chvíľke. A potom prídu tie situácie a budeme to riešiť tak, ako sme sa predtým dohodli. A zároveň máme strpenie, že na staré kolená sa to dlhšie budeme učiť, tie automatické reakcie. Ale mne sa toto osvedčilo oveľa viacej ako v tej chvíli proste zasahovať. Ale myslím si, že záleží aj od partnerov. Ja si viem predstaviť, že niektorí partneri sú takí, že im to iba naznačím v tej hádke a nemusia mať takú prudkú reakciu na to. Ja mám skúsenosti s tým, že zrovna toto je chvíľa, keď je to fakt naozaj obrovský trigger a tá reakcia je veľmi prudká a je pre ňoho veľmi ťažké zostať v kľude. Takže preto doporučujem to robiť inak a s úctou a naozaj viesť ten dialog. Nie, že tu si te teraz idem sadnúť, posadiť ako učiteľka a povedať ti, že toto sa mi nepačilo, jak si sa správal a okamžite sa zmeň. Ale v tom, že veľmi túžim po tej harmónii a mám aj obavy, že ako to bude vplývať na ten vzor. Chcela by som to inak a zároveň chcem, aby sme si tu vytvárali aj, chcem, aby ťa deti rešpektovali. Je to v mojom záujme. A ma to mrzí, keď to tak nie je. Ináč teraz ma napadlo, že ja som nespomenula, ako veľmi transformačné pre mňa bolo vedieť sa začať ospravedlňovať podľa nenásilnej komunikácie, že to bolo veľmi dôležité. Práve keď sa toto niečo stane, tak to môže zanechať veľmi hlbokú jazvu v tom vzťahu, takú nedôveru a je dobré najprv prísť ako keby s tým ospravedlnením podľa nenásilnej komunikácie, čo tiež môžem potom zhruba povedať ten proces, aký to je. Ale ako keby obnoviť tú dôveru, viesť ten dialog a spolu nájsť to riešenie. Čo si myslíš ty, Dagmar, o tom, ako by si to robila ty?
Mne sa veľmi páči, ako si to dala do rámčeka, lebo vlastne ty si tomu dala taký ten rámček, ako to urobiť. To, čo ja vnímam v tejto otázke, alebo to, čo ja to, čo mne vlastne na prvý pohľad udrelo v tejto otázke do očí, je vlastne to, že tá daná osoba, ktorá tú otázku položila, už vlastne interpretuje. Ona vlastne interpretuje to, čo robí jej manžel alebo partner, ako nespravodlivé. A vlastne ten koncept spravodlivosti je niečo, o čo som urobila aj zvláštnu časť podcastu Komunikácia srdcom. Pokiaľ chceš, tak ti dám tu link po skončení tohto vysielania, pretože to aj často počúvame od našich detí. Máma, to je nespravodlivé a toto je nespravodlivé. A vlastne ten koncept spravodlivosti ako taký je veľmi subjektívny. A to, čo nám sa môže zdať nespravodlivé, je možno pre tvojho partnera, alebo pre mojho partnera, alebo pre druhého človeka jednoducho dokonalo spravodlivé. Pretože tie kritéria tej spravodlivosti si určujeme my našimi vlastnými skúsenosťami. To znamená, že to prvé skôr, čo by som ja ako impuls nechala tej osobe, ktorá položila túto otázku, je zamyslieť sa, či je to skutočne spravodlivosť to, čo ma na tej danej situácii štve. A potom presne tak, ako si ty hovorila, alebo skôr sa odosobniť z toho konceptu, toho abstraktného konceptu spravodlivosti a pozrieť sa na tie potreby, ktoré pod tým ležia. O čo mi už skutočne ide? Neskrývať sa za nespravodlivosť, ale s najväčšou pravdepodobnosťou to, čo tam cítim, je ochrana toho dieťaťa. Pred čím sa snažím ochraniť to moje dieťa pred partnerom? A tam je vlastne dôležitá tá otázka, alebo tú hranicu, kedy my zasahujeme, má každý veľmi individuálnu. A nie je to dané, nie je to jasná línia, ktorá povie, počúvaj, v momente, keď tvoj partner povie alebo urobí toto, v tom momente musíš zasiahnuť. Ale skôr je to od toho, čo ty hovoríš aj, že je úplne v poriadku, keď naše deti majú aj iné skúsenosti a iné zážitky, ako by sme si my v dokonalom svete predstavovali, pretože aj to ich učí sa s takouto formou komunikácie vyrovnávať. A zároveň je úplne prirodzené, že každá z nás má niekde nejakú hranicu, kedy povie, toto už nie. A je to potom zase otázka komunikácie, kedy poviem priamo k môjmu partnerovi a poviem, počúvaj, ja rozumiem, máš to inak nastavené a ty chceš, aby v tomto momente robili deti presne to, čo povieš ty. A ja zároveň vnímam, že im to škodí z toho dôvodu. A to je práve ten dôvod, prečo ja vždy, keď vidím, že prídeš k ním a trebárs im dávaš na zadok alebo ich nutíš následným si čistiť zuby, v tom momente ja zasiahnem. Chcem, aby si to vedel. A to neznamená, že to je koniec dialógu. Ten dialóg samozrejme bude pokračovať ďalej, bude proste prečo to, komu, čo, na čom záleží. Ale je to úplne normálne, že to neznamená, že teraz ty pretože poznáš nenásilnú komunikáciu a pretože sme my povedali, že to nie je úplne ideálna forma zasahovať do toho a povedať tomu partnerovi, že sa budeš pozerať preč, keď tvoj partner bude robiť niečo, čo ty máš v svojej hlave vyhodnotené ako absolútne no, stop, nikdy viac. To znamená, že je to zase o tom dialogu, o tom spojení, o tom, ako nájsť tú spoločnosť, ako to vykomunikujem, že to je fakt pre mňa hranica, cez ktorú nie som ochotná ísť. Kde je tá tvoja hranica? Alebo čo chceš, aby ja som mala rešpekt voči čomu? To znamená, že to je to, ja som toto tiež veľmi dopodrobná, alebo viac dopodrobná rozberala presne tieto situácie práve v minikurze, ktorý práve skončil. Ale tá message, teda to, čo chcem vlastne povedať, je o tom skôr odísť z toho konceptu spravodlivosti, pozrieť sa na tie potreby, potom určiť si tú hranicu a vlastne potom ešte čo je taká tá posledná myšlienka, alebo ten posledný tip, posledný impuls, ktorý chcem dať, je skôr sa zamyslieť nad tým, či tá moja interakcia v tom momente, či je niečo, čo pomôže tej danej situácii. Lebo my si práve myslíme, že vlastne stačí prísť a povedať, tak to teda nie, lebo toto sa tak nesmie. A ja som čítala, Rosenberg povedal, alebo tam Michala hovorila, že to treba tak. A to je vlastne forma tej našej interakcie, ktorá vlastne nepomôže tej danej situácii, nepomôže ju deeskalovať, vyriešiť, ale spôsobí, presne ako ty hovoríš, výbuch toho druhého partnera, spôsobí to, že deti budú úplne zmetené z toho, že teda ako. A to znamená, že znovu tam prichádzame späť do toho, čo sme sa na začiatku bavili, že nie len pracovať na tom,
že či, ale aj ako vybrať tie slova, ako povedať, ako to urobiť, aby moja interakcia alebo intervencia do toho daného konfliktu, aby slúžila k väčšiemu porozumeniu, k väčšej blízkosti, väčšiemu spojeniu a nie ešte k väčšiemu oddeleniu, buchnúču dverí a naštvaniu. Takže to sú tie veci, ktoré mňa napadli v tejto otázke. To dobre počúvalo. Mňa ešte potom napadlo, že možno zmiením, že my sme v tom dialogu nakoniec došli, že riešenie pre nás je. A som veľmi rada, že vlastne sme na to došli spoločne. Je to úplne iné, keď človek si to vytvorí v tom dialogu sám na to príde, ako keď to jeden povie, že takto to má byť. A to riešenie bolo, že keď vlastne vybuchneme jeden alebo druhý, alebo už ideme nátlakom, alebo niečo, a ten druhý si to všimne, tak nám nepomáha, keď jeden povie, prosím ťa, ukľudni sa, ty čo robíš. Ale nežne nám povie, som tu, idem ti kryť záda, kvázi, som s tebou na jednej lodi, lebo to je to, čo môj muž potreboval cítiť v tej dobe, že v tej chvíli, že sme spolu na jednej lodi a že ja mu tam pomôžem. Keď chceš, choď sa nejak ukludniť, ja to prevezmem. Prevezmem to, ja viem vycítiť, o čo ti ide, urobím to nejakým spôsobom, ale nepodriem tvoju autoritu a neukážem deťom, že týmto spôsobom sa to nemá robiť toľko. A zároveň, keď sa nám to aj stalo takto, a v tom dialogu sme zistili, že nám prišlo ľúto, že sme takýto vzor ukazovali pre deťmi, tak sme často mali rozhovory s deťmi, potom v kľude, kde sme im povedali, že nám je to ľúto, že sme sa takto správali. A toto nechceme modelovať a nechceme ani aj by to oni vnímali, že takto sa máme správať. Takže bereme to naozaj tak, ako keby ľudský. Robíme chyby, pomáhame si. Na ľudský. A to je napríklad spôsob, ktorý nám pomáha vytvoriť to bezpečie, zároveň byť ten autentický a byť na ten pocit, že sme na tej jednej lodi. Ale som rada, že si zdôraznila to, že to neznam, ja veľakrát áno, asi to málo zdôrazňujem, že dať to pochopenie, ale zároveň povedať tie požiadavky. Áno, keď je niečo cez hranu, tak to vyjadriť. Ale keď, ako si ty spomenula, keď to v tom dialogu to vlastne úplne efektívnejšie vieme adresovať ako tým zvýšeným hlasom alebo vyhrážkami. Ešte raz toto povieš, že odchádzam. A v živote ti deti neuvidíš. Čo si tu ja mám zapísať, že čo na nich hovoríš? No, klamala by som, keby že poviem, že som to nikdy nepoužila. Takže mám to odskúšané, nefunguje. Svoje iné cesty. Hej, svoje iné cesty. Ďakujem, Miška, za tieto slova. Vnímam ich ako také pekné ukončenie alebo zaobalenie tohoto nášho rozhovoru, ktorý som si ja veľmi užila a ktorý cítim, že by som dokázala ešte ďalšiu hodinu viesť. Ďakujem aj za otázky všetky dve otázky, ktoré nás zastihli, ale aj všetkých vás, ktorí ste pozerali bez slova. Ale budem veľmi vďačná, keď nám dáte vedieť spätnú väzbu k tomuto vysielaniu, pokiaľ si niečo odtiaľ odnášate, niečo konkrétne, tak ma to vždy veľmi poteší, keď niekto si dá tú námahu a napíše, toto je tá myšlienka, ktorú si odnášam z tohoto rozhovoru. Takže budem veľmi rada, keď mi ju tu zanecháš alebo zanecháte. Kontakt na Mišku alebo jej údaje, kde ju môžeš nájsť, či na tú skupinu, v ktorej je aktívna, takisto aj moje údaje, moju skupinu a môj projekt, všetko nájdeš tu prelinkované, takže nás budeš môcť kedykoľvek nájsť v prípade, že budeš mať nejakú otázku. A tento rozhovor tiež nájdeš uverejnený v podcaste Komunikácia srdcom, ktorý ti tiež dávam do pozornosti, pokiaľ ho ešte nepočúvaš. A uvidíme sa znovu pri ďalšej časti alebo pri ďalšom rozhovore, pretože som si ho veľmi užila. Ďakujem ti, Miška, za tento rozhovor, za tvoj čas, za tvoju prítomnosť, za tvoje postrehy, za tvoje odpovede. Ja ďakujem, Dagmar. A ja som si to naozaj veľmi užila a budem veľmi rada za tie spätné väzby a kľudne aj za kritiku. Aj negatívne, alebo za nejaké pochybnosti. Ja mám rada, keď ľudia niečo aj spochybňujú, že či naozaj to tak funguje a vlastne sa tak môžeme obohacovať navzájom, posúvať ďalej, pozerať sa na tie situácie nejak inak. Tak ďakujem, veľmi to bolo pre mňa tiež prínosné ťa počúvať. Ďakujem pekne. Zuzka tiež píše, že ďakujem za zodpovedenie otázky. Ty si položila tú druhú otázku, ja si spomínam. Ďakujem, Zuzka, za položenie otázky a všetkých vás zdravím, pozdravujem. Ahojte. Ahojte.